Nachádzame sa v pamätnom domčeku Johana Nepomuka Humela, v ktorom je expozícia venovaná životu a tvorbe tejto významnej hudobnej osobnosti. Johan Nepomuk Humel patrí bezosporu k najvýznamnejším hudobným osobnostiam v našom meste. Narodil sa 14. novembra 1778. Jeho otec bol huslista, bol hudobník, bol kapelník. Veľmi skoro zistil, že dieťa je nadané hudobne. Naučil sa noty, počúval hudbu a vedel ju zopakovať. Začal ho vzdelávať, pokiaľ išlo o hru na nástrojoch. Už vo veku 4 až 5 rokov začal hrať. Začal sa učiť tiež na husličky hrať a učil sa samozrejme potom na klavír. Dá sa povedať, že Johan Nepomuk Humel bol zázračné dieťa. Tento pojem sa nám spája predovšetkým s Wolfgangom Amadeom Mozartom, ale aj Humel naozaj si zaslúži tento prívlastok zázračný. 2 roky sa mladý Johan učil u známeho Mozarta. Prišlo k tomu tak, že otec Humel navštívil Mozarta a ho požiadal, či by sa neujal jeho synčeka. Keď si vypočul malého chlapca, tak vlastne 8-ročného, ktorý ako hrá, tak to vzbudilo jeho záujem a súhlasil s tým, že bude chlapca vyučovať a po nejakej dobe potom už povedal, že vlastne ho nemá čo naučiť a mu predpovedal slávnu alebo dobrú budúcnosť, čo sa aj naplnilo. Významnú etapu v jeho živote predstavuje 5-ročné obdobie, keď spolu so svojím otcom Johannom Starším sa vybral na rozsiahle koncertné turné. Išli trasou najprv Brno, Praha, potom to boli rôzne nemecké mesta, prišiel až do Kodane, do Dánska. Čo sa týka vzťahu k rodnému mestu a jeho vystúpení tu, treba povedať, že celkovo koncertoval vo svojom rodnom meste 3-krát. Bolo to ešte na konci 18. storočia, 1793 a 96. Nie tak ďaleko už bola smrť, žiaľ. Bolo to v roku 1834, keď tu vystúpil naposledy. Poznal sa s významnými osobnostiami svojej doby. Okrem Mozarta bol isté obdobie aj žiakom Josefa Haydna, ďalšieho významného predstaviteľa súdobej hudby. Poznal sa aj s ďalšími, aj s Paganinim. Významným medzníkom v jeho živote potom bol rok 1819, kedy získal, a to už bolo trvalé a posledné miesto, tiež takéto miesto kapelníka vo Weimare. A Weimar bol v tej dobe veľmi významným kultúrnym umeleckým strediskom, pôsobil tam Johann Wolfgang Goethe, s ktorým sa osobne poznal. A ako hovorí znalkyňa hudobného života, citovať pani Zuzanu Godárovu, tak hovorí prísť do Weimaru a nevypočuť si hudbu alebo navštíviť Humela, by bolo ako byť v Ríme a nevidieť pápeža. Jeho skladateľský odkaz obsahuje okolo 300 diel rôznych, či už sú to klavírne skladby, ronda, fantázie, sonáty. On nebol novátor, čo sa týka hudby, ale teda doviedol ten klasicizmus k takému vrcholu, dá sa povedať, alebo teda pokračoval v tých tendenciách. A sú tam prvky začínajúceho romantizmu, ale len prvky. To potom rozvíja Chopin a ďalší, Schumann. Mal 2 synov, starší bol klavírista, Eduard, a mladší Karol sa stal maliarom a práve aj niektoré zábery, pohľad napríklad pri komponovaní, pohľad na Humela alebo ďalšie sú z ruky jeho syna, takže zachytil také skice práve svojho otca. Humel zomiera v roku 1837. V 19. storočí sa tu vytvorilo niečo ako humelovský kult. To je dôležité, pretože ľudia, ktorí tu pôsobili, významní mešťania, a hlavne by som spomenula v druhej polovici 19. storočia to bol mestský archivár a neúnavný propagátor hudobného života, organizátor Johan Nepomuk Batka, tak títo ľudia si uvedomovali, aký velikán z tohto mesta vzišiel a snažili sa tu jeho pamiatku uchovať. Už v roku 1858 tu boli snahy
dom, kde sa narodil, obnoviť. Bol to architekt Feigler, ktorý na vlastné náklady túto budovu opravoval. Potom v druhej polovici 19. storočia to boli snahy o vybudovanie pomníka, takže všetko to smerovalo k uchovaniu jeho pamiatky. Tam sa konala výstava, konali sa mnohé koncerty dobročinné, aby sa ten pomník vybudoval. Keď bolo 100 rokov, 1937, vtedy sa otvorilo prvé múzeum v pietnom domčeku, môžeme takto povedať, pamätnom domčeku. A to múzeum bolo samozrejme komorné, tak ako je aj to dnešné, a bolo založené práve na tých predmetoch typu hudobné nástroje, noty a nejaké ešte fotografie a ďalšie predmety, ktoré sa do múzea dostali. Potom prišla čoskoro druhá svetová vojna, zatvorené. V 50. rokoch bola snaha o obnovu. Potom vstupuje na scénu pani Luisa Kresánková, ktorá bola dlhoročnou kurátorkou alebo odbornou pracovníčkou nášho múzea. V roku 1972 bolo významné sympózium venované Humelovi a pri tejto príležitosti bol opäť reinštalovaný domček. Čiže ten domček viackrát menil svoju podobu a tá súčasná podoba, tak ako ho dnes vidíme, sa viaže k roku 2007. Spolupracovala na nej pani Miriam Lehocká-Das z Hudobného múzea Slovenského národného múzea. Ale treba si uvedomiť, že je nesprávne hovoriť, že toto je jednak rodný dom Humela, pretože žiaľ ten bol zbúraný. Až na časť, ktorá sa z neho zachovala, malý fragment. Vtedy aj v tom 19. storočí ulica bola pomenovaná po Humelovi. Dnes máme Humelovú ulicu, ale úplne niekde inde. Bol v 19. storočí ten dom na Humelovej ulici, ten rodný, označený, že Humels Geburtshaus. A tu bol vchod do dvora, bol to dom s jedným poschodím, čiže dvojpodlažný. A dôležité je, nie je to až tak vidno, ale tu sa nachádza to súsošie, ktoré dodnes aj máme. Toto je naozaj pochádzajúci fragment z toho domu. Súsošie kamenné korunovania Panny Márie, ktoré je barokové. A pre nás ako múzeum kľúčové bolo nadobudnúť hudobné nástroje z jeho pozostalosti. Najcennejšie, čo tu máme, sú hudobné nástroje. Stolový klavír, alebo sa aj tomu hovorí spinet niekedy v literatúre, ktorý má na sebe signatúru Kaspar Katolník in Wien, to znamená, to je výrobca viedenský. A tento klavír pochádza z Humelovej pozostalosti a traduje sa, že v čase, keď sa 2 roky učil alebo študoval u Wolfganga Amadea Mozarta, tak to bol klavír, ktorý on používal. Druhý nástroj, ktorý sa potom nachádza na tej ďalšej stene, tak ten nesie vročenie. Jednak ten už patrí je bratislavskej alebo prešporskej proveniencie, pretože jeho výrobcom bol Klückner, známy výrobca nástrojov. Je to typologicky tiež niečo podobné. A je tu vročenie na tabulke 1793 a meno Humel. A rok 1793, to je práve ten rok, keď sa vrátil po turné 5-ročnom, ktoré absolvoval po krajinách strednej a aj západnej, čiastočne a severnej Európy so svojím otcom. No a tu naozaj tým top exponátom, ktorý je skutočne vyhľadávaný, dá sa povedať, odborníkmi, klavieristami, muzikológmi, je tento prekrásny, aj na pohľad prekrásny vizuálne klavír, koncertné krídlo, ktoré je úzko spojené samozrejme s Humelom, ale sú to už 30. roky 19. storočia. Mala som, že mnoho cestoval, koncertoval, vystupoval a londýnska firma Erard mu venovala toto krídlo. Pamätný dom a expozícia v ňom, to nikdy nebola expozícia alebo múzeum, ktoré by bolo masovo navštevované. Dané je to samotnou témou, ale vyhľadávané je toto múzeum jednotlivcami alebo menšími skupinami, najmä z oblasti teda hudobného sveta, či už sú to študenti alebo muzikológovia, interpreti a podobne.